Skúsme dnes začať trochu inak. Predstavte si, že najbližší rok nemôžete zmeniť profesiu ani zamestnávateľa, ale môžete meniť skoro všetko ostatné. Kedy pracujete, kde pracujete, s kým, koľko, za koľko, ako máte zodpovednosť, ako vyzerá váš bežný pracovný deň. Čo by ste zmenili ako prvé? Skúste si naozaj niečo vybrať, pretože odpoveď môže byť oveľa zaujímavejšia než ďalšie premýšľanie nad tým, akú prácu by ste mohli robiť. Veta chcem inú prácu znie veľmi konkrétne, lenže môže znamenať úplne rozdielne veci. Jeden človek chce viac zarábať, druhý už nechce 2 hodiny cestovať, niekto nechce byť manažérom, ale chce mať vyšší plat a niekto by pokojne zostal pri jej rovnakej práci, keby ju mohol robiť 4 dní v týždni. Takže ešte pred otázkou, kam mám ísť, by som si položila jednu jednoduchšiu otázku. Čo sa vlastne snažím svojou kariérnou zmenou zmeniť? Predstavte si teraz svoju prácu ako Lego. Na chvíľu ju rozoberieme. Nie som teraz právnik, marketérka, developer, učiteľ alebo manažer. Mám pred sebou jednotlivé kocky. Koľko času dávam práci, koľko mi prináša peňazí, koľko energie spotrebuje, s akými ľuďmi pracujem, aké problémy riešim, kde pracujem, koľko sa učím, koľko zodpovednosti nesiem. A potom sa pozriem, ktoré kocky mi vlastne nesedia. Pretože možno nemusím zahodiť celú stavbu, možno potrebujem preskladať 3 časti. A teraz malý experiment. Máte 100 bodov. Rozdielte ich medzi peniaze, čas, energiu, rast, zmysel a slobodu. Ale pozor, nemôžete dať všetkému 100. Musíte si vybrať. A hlavne nerozmýšľajte nad tým, ako by mala vyzerať ideálna kariéra. Pýtajte sa, čo potrebujem v tejto etape svojho života. Možno dnes potrebujem viac peňazí a menej experimentovania. Možno som 15 rokov budovala kariéru a dnes má pre mňa čas väčšiu hodnotu. Možno práve teraz chcem obdobie intenzívneho rastu. Tie body nie sú navždy a práve to je na tom zaujímavé. A teraz peniaze. Pri kariérnom rozhodovaní ich podľa mňa nemá zmysel ani glorifikovať, ani predstierať, že nie sú dôležité. Ale namiesto otázky, koľko chcem zarábať, ma zaujíma ešte jedna. Čo mi tie peniaze majú umožniť? Pre niekoho kupujú bezpečie, pre niekoho slobodu cestovať, pre niekoho bývanie a pre niekoho možnosť pracovať 4 dní. A niekedy kupujú aj status. A to je pre nás veľmi dôležité si vedieť priznať. Pretože ak zistím, akú funkciu majú peniaze v mojom živote, môžem začať rozmýšľať aj nad inými spôsobmi, ako tú potrebu naplniť. Teraz skúsme niečo trochu nepríjemnejšie, pretože kariérne rozhodnutie je často obchod. Niečo získam a niečo pustím. Takže bola by som ochotný zarobiť o 10% menej za jeden voľný deň týždenne? Vymenila by som časť statusu za väčšiu slobodu? Bola by som ochotná chodiť do kancelárie kvôli týmu, od ktorého sa môžem neuveriteľne veľa naučiť? Alebo naopak, vyšší plat už pre mňa nestojí za ďalšiu zodpovednosť? A potom ešte ďalšia otázka, čo už obchodovať nechcem. Práve naše nie môže niekedy ukázať priority presnejšie, než zoznam toho, čo chceme. Toto je jedno z mojich obľúbených cvičení. Nemusíte si predstaviť svoju vysnívanú kariéru, ale predstavte si obyčajný útorok. Nie dovolenku, nie povýšenie a ani prvý deň novej práci. Úplne obyčajný útorok, napríklad o rok, kde ráno vstávate, čo robíte o 9:00, s kým sedíte o 2:00, čo riešite, koľkokrát ste do 4:00 prepínali medzi vecami a keď o 6:00 skončíte, čo zo dňa zostalo po zvyšok z môjho života. Pretože kariéru nežijeme cez názov na LinkedIne, žijeme ju cez tie stovky úplne obyčajných útorkov. A mám ešte jeden malý experiment na 7 dní pre tých, ktorí by chceli. Každý večer si napíšte 3 krátke odpovede. Čo mi dnes práca dala, čo mi dnes práca vzala a keby som mohla zmeniť jednu jedinú podmienku dnešného pracovného dňa, čo by to bolo? Nemusíte samozrejme napísať celú stranu. Stačí nejaké 3 vety, možno pár slov a po 7 dňoch sa na ne pozrite. Nie kvôli jednotlivým odpovediam, ale hľadajte to, čo sa opakuje. Tam môže byť veľmi dobrá stopa k tomu, čo vlastne potrebuje zmenu.